Pozdravujem moje dva diviačky, Juliatku a Juliat. Ešte raz. Pozdravujem moje dva diviačky, sestričky, Juliatku a Juliatku. Julianku. Ešte raz. Julianku. Ešte raz. Jaké to mám ťažké. Jo, to ešte raz, Endik. Pozdravujem moje dva diviačky, sestričky, Juliatku a Juliat. Ty ani čítať nevieš, Endik. Julianku. No ešte raz. No, tak ja to strihnem. No, Endik. Pozdravujem moje dva diviačky, sestričky, Juliatku a Julianku. Kde? Ale kde? Do Prešova. No. A od Prešova,